že s nastavovou časťou Fortuna Ligy sa rozlúšime na ihrisku v Trnave. Aký zápas nás tam čaká? Tak, my budeme hrať určite tú svoju hru do ofenzívny futbal a ja verím, že keď už v podstate Trnava je v tomto zápase nič nie, tak aj Trnava bude chcieť hrať ofenzívny a bude to dobrý futbal pre našich aj pre domácich fanúšikov. I expect that they will play defense and that we have a lot of the ball. They will fight because they play last home game. So this is what I expect from the game. Last week we play home, we play a very good game. I think when we have the ball we let Rosenberg run. And tomorrow we have to do the same. Our power is that we have the ball, we keep the ball and we let them run. Samozrejme sme sa chceli a aj stále chceme dostať do Európy. Z tohto pohľadu uvidíme, ako to skončí, či sa bude hrať baráž alebo sa nebude hrať baráž. Nemáme to vo vlastných rukách, to je jediná vec a potom už sa môžeme len kalkulovať. Ale tak ja si myslím, že tá šanca je dosť výrazná, aby sa tá baráž alebo to play-off o Európsku ligu hralo, takže všetci sme nastavení, že sa to tak bude hrať a doma sme vyhrali, chceme vyhrať aj teraz Trnave a aby sme boli nachystaní a aby sme to potom zvládli, keď to príde. I believe also that we play playoffs and I think one of these two teams will lose or play draw and then we play playoffs. And then if we reach the playoffs, I think we win the playoffs because we have the most quality of the teams. Bolo by hodné pokračovať tých výsledkoch na vonkajších ihriskách, vyhrať, potvrdiť tie 3 body konečne, čo sme získali doma a ako som hovoril, nachystať sa pozitívne, sebavedomo do toho play-off o Európsku ligu. That we play patient, that we play with pleasure. I think it's a nice stadium to play on the field. I think to enjoy the game is the most important for us because if we enjoy, you see last week we play everybody, we kill everybody. So that's our power and we have to play in this.